Čaute, tu je Fryman a ja budem teda natáčať, jak už vidíte, hru Counter-Strike, takže budem potom aj natáčať ďalej Minecraft a také ďalšie hry, možno Mafiu 1, Mafiu 2, to úplne jedno. No, prečo som si práve vybral Counter-Strike? No, lebo to je asi také, čo ma napadlo, takže pokiaľ vám sa to nebude ľúbiť, nemusíme to ďalej hrať. Ale mne to zatiaľ prepadá na začiatok úplne dobré. Ešte vám chcem povedať, že 10 minútové videá budú. Iba 10 minútové, pretože ja mám bandicam a za chvíľu budem mať aj lepšie. Toto bandicam mi zatiaľ stačí. Dúfam, že sa nenahnevate, ak tu bude tá blbovina, tá tabulka. No. Môžeme ísť teda vyhľadávať nejaké servery, lebo... O more. Čo to do prdele robíme? Nechcete nahnevať. Toto už je naozaj hrozné s týmto tu počítačom. Ale ne, on je zlatý. On je zlatý, ale... Neviem, nejak blbne, no. Posledný ten Counter-Strike blbne a tri, čo sa len poviete, pluginy, blablabla. No, čo by parádne, co to je nejaký Orcs Black Devil, no. Ten som ešte nehral. Nejaké to spomalené IH. Čo je jediný server. To boje, tieto tu stoja. Úplne úžasné. Čo poviem? Tento ich tu, no to je víc, ja som vám hovoril, nestojte tu. Ja som vám to hovoril, ale ešte nebudem používať ten tabulu hráčov. Čo vám chcem povedať? Lebo mi to prípada nefér. A keďže... No toto ste mohli počuť, to je úplne ale jedno. Keďže to je také... také neférové voči tým hráčom, čo... Teda voči tým ľuďom, čo hrajú to napríklad tento, čo tu práve beha, tak on nevidí, že kto je kde, že ktorí zomreli. On iba vidí, že no, tak to je jedno, že hrá proste. Ja som policajt, to je úžasné. Mám to nákup, moja obľúbená, takže ideme do boja, vy tu nestojíte. No, takže ja tu nebudem teda používať. Ale ideme teda si zahrať. Som nezobral granát, čo ma úplne nenapadlo, ale to úplne jedno. Do prdele. Tam ste? Áno, tam. Vyhnú soby. Do prdele, pomôcte mi. Ja som fakt není najlepší. Ja nie som naozaj. Je po mne. No, moja prvá hra. No neviem koľkatý, ale videli som, že 4 na mňa išli, takže prosím, toto naozaj bolo nečakané. Ma hneď zabili. A keďže neviem, či nepoužívam tú tabulu, tak neviem, do koľka ti sú. Ale viem, že sú proste, no ešte nejaký, takže... No takže tak. No tak, hrajte chlapci, my ich dáte, veď prehrávame, nevadí, teroristi 7, či 9 a policajti 7, no. Jaj, ty zomri, ty bastardin. Zomri už... Ale more, čo vám sa takto hrá? Toto není normálne. Ty policajt nemá dneska žiadny výcvik. Už pozri na tohto teroristu. Ten kebyže... To sú blbci, no. Stoja tam, kúkajú sa, čo? Ja sa zíde, že čo? Zabrili ma? No práve som nedostal tú najlepšiu zbraň. Ale dá sa, no aj z túto sa dá hrať. Čo je dobré, no. Keď nenadáš tak, ale... Júj. Au, svine! Sa na vás vyserem, vypárchať. Oh my god, kto tu je? Oh my god! Však len poďte, vidíte. Sek, no lak. Za tento lak sa omlouvám. Po česky omlouvám. A je po mne, no. Ten lak ma zabil, nie ja sám, takže... Tak to berte. Že lag ma zabil, no. Pekne ste mu dali, no tak takto sa mi to policajti ľúbi. Ešte raz, títo lagy tu možno budú viacejkrát, ale práve dneska je ten deň, kedy začala prvá škola. A to je naozaj deň najhorší a ten počítač tiež to tak vníma. Že ho lásku moju nebude môcť používať každý deň. Takže, no. Čo narobiť? No podľa mňa zas tí tam dvaja, no. Určite, počkajte. Určite tí budú na vine.
No. Vidíte, tí lagy je tam vidieť, že... Ale za to sa ja vám... Prepáčte mi za to, no. To som nevedel. Vyhrali. No. Jaj, musíme im to teraz ukázať, jak sa to má. A zase táto zbraň. Prečo len túto mi dávajú? Najhoršia. Oh my god. Oh my god it. Chlapci. Jaj, no asi som ešte nikoho nezabil, čo je dosť zlý začiatok. Veľmi zlý začiatok. Ale ja som není v Counter-Strike, že až taký najlepší odborník, takže to berte tak, no. To je úplne jedno. Selena Gomez, no tak tá tu teda zmôže veľa. Dobré, čo chcete na takéhoto chlapáka, či muženu. Hrá dobre, ale zas míňa nábojník na úplne zbytočné steny. A také sú sexy, no tak čo... no už vyhrajeme 11-7 teroristov, to je hrozné. Čo vám poviem, dámy a páni, 17 sekúnd, 16, 15, 14. No a prehráme, no. Čo už? Čo narobiť? Život nie je fér. Život naozaj nie je fér, tak ešte asi také 2 minútky. Ale títo 2 minútky využijem z túto úplne že úžasnú zbraň, ktorá naozaj Ja mám také nešťastie. Nič nevidím, už vidím. Tady to sa pôjde, počkaj. Jaj, sorry bro, ale nevedel som, no. Jaj, tak toto je to, no. To je jasné, no. Ja som proste v tom najlepší. Pekne, ešte mu dá, ešte. No na to, že už sú títo policajti, no to už je úplne iné než predtým. No, neviem čo vám rozprávať, čo vám poviem ešte 2 minúty. Neviem teraz presne koľko. Možno už 1. No to bolo dobre náhodou. Obsaďte ten flak! No, tak to teda si to máš pravdu, si na mieste. A teraz pekne vyser sa, no ešte. No asi zas. No konečne vyhrali sme. Keď je nepšítol na sračky, tak to znamená veľmi dobré veci. No, dámy a páni, túto zbraň som ja potreboval. No, teraz tu budú tých parchanti. Hotan granát, lebo ďalej bijem, ty budera. Doriti, no poďte, vyjdite vy, hovada turistické, no pome. Toto je posledná hra, dámy a páni. Tak nech si ju užijeme. Tam bol jeden smrad, takže... No nie, to bol môj. Aha. No tak, kde ste? Haló, chlapci. Hádam, tu zo mňa nebudete robiť... Tak predsa len sme ho dali jedného, no tak to je úplne vynikajúci začiatok. To je úžasné. Sorry, brat. Sorry, bro, ale to je úplne úžasné toto. Dali sme jedného hráča. Koľko nám ešte ostáva? No už to asi uzavriem. Vyhrali sme, takže... sa s vami lúčim, toto bolo také malé video a... Takže... Dovidenia. Spájam. To bolo naozaj malé. Čaute.